Čaute, dneska sa chystám na triálový beh na Dubeň a na Straník. Začínam z Budatína, dneska je krásne, takže sa teším, takže ideme na to. Takže zapíname hodinky a idem na to. Už som sa musel vyzliesť, bylo teplo a zrovna začalo fúkať, takže super načasované. Takže čas necelých 16 minút. Som akurát pri vyhliadke a ideme ďalej smerom na Straník. Takže už vidím Straník. Pekne na ten kopec sa musíme dostať. Už som na ceste hore na Straník. Zatiaľ mám čas 40 minút. ...52 minút, 7,3 km. Dobre, takže ma už čaká len cesta dole. Dúfam, že to dám tak za 35 minút alebo tak. Uvidíme, ako sa mi bude dariť. Takže už len dole. Vystúpali sme dokopy nejakých 520 metrov asi približne. Takže celkom dosť a teším sa už, že idem len dole viac menej. Takže Straník som zbehol za 5 minút dole k značke. Takže celkom pohode. Trošku sa šmykalo, ale šlo to celkom. Takže som tu, som pri značke Budatín. Čas hodina 28, vzdialenosť 14,48 km, tempo 6,05. Takže celkom som spokojný. Dubeň som zbehol celkom rýchlo, síce sa šmykalo, ale šlo to. Takže pri reste týchto videí nezabudni dať like, odber a koment. Vidíme sa na budúce, čaute.